Dobrý večer, dámy a páni, volám sa Marian Ťahún a s radosťou vás vítam v ďalšom vysielaní Štúdia zdravie. Najskôr si poďme zistiť, či ma počujete, vidíte, napíšte mi, odkiaľ sledujete, pozdravujem vás do všetkých kútov Slovenska, Čiech, Moravy a takisto aj do Ameriky. Viem, že aj tam nás sledujete. Ja vysielam zo Senice. Ahojte, Facebook píše Poprad, takže Poprad sa hlási stabilne, pozdravujem všetkých do Popradu. Tomáš, ty odkiaľ vysielaš? Tomáš je náš také technické zabezpečenie. Pekný večer zo Štúrova, ahoj zo Spišskej Novej Vsi. Takže ono sa to rozrastá po celom Slovensku, takže je to výborné. Takže keď píšete, to znamená, že ma aj dobre počuť, vidieť, takže v tomto prípade táto technika by nám mohla dobre fungovať a zdravím z PP. Dobre, ďakujem. Môžete ešte priebežne písať. Ja len pripomeniem, že pokiaľ budete mať otázky, ktoré budú súvisieť s dnešnou témou, tak nech sa páči, píšte to týmto spôsobom do chatu a čo bude možné, tak sa aj dostaneme k tým odpovediam. No a dnešná téma sa ukáže na našom obrázku, keď mi Tomáš zapne prezentáciu a môžeme ísť na to. Tento obrázok, myslím, že viete už na spamäť, pretože na nás pozerá z každého média. Čo ale nevieme, teda aspoň nie všetci a nie dokonale, čo robiť po prekonaní ochorenia COVID-19. Čo sa týka ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, tak popisuje určité postupy. Takže najskôr si vysvetlíme problematiku a potom sa pomaličky dostaneme ďalej. Takže vyhlásenie ministerstva zdravotníctva. Časť ľudí pociťuje dlhotrvajúce symptómy a ťažkosti aj po vyliečení. Čiže tie problémy, ktoré má človek počas ochorenia, sa prenesú aj do ďalšieho priebehu, kedy by sa mal už organizmus regenerovať. Samozrejme, tá intenzita je oveľa nižšia, ale ten problém môže pretrvávať. Podľa štúdie publikovanej v Lancete až 76% hospitalizovaných s covidom mali pretrvávajúce príznaky aj 6 mesiacov po vyliečení. Takže ďakujem pekne, je to dosť dlhá doba. Určite by vedeli rozprávať ľudia, ktorí si týmto prešli. A podľa štúdie austrálskych vedcov 56% pacientov malo poškodené pľúca aj 3 mesiace po prepustení z nemocnice. Dobre vieme, že tento problém sa týka hlavne dýchacieho ústrojenstva. No a zatiaľ nie je úplne jasné, ako dlho môžu následky covidu pretrvávať a či v niektorých prípadoch dokonca nebudú trvalé. Pozdravujem aj do Prievidze, pekný večer, Žilina. Tak sme radi, že sa prihlasujete. Takže aj z YouTube pozeráte, aj Facebook, aj YouTube, super. Takže vlastne tie príznaky alebo tie problémové po prekonaní ochorenia COVID-19 sa vlastne môžu pretrvávať dlhodobejšie, a čo nie je vlastne odmerané, lebo je to v každom prípade iné. Každý organizmus je individuálny, niekomu to prejde rýchlo, niekomu pomalšie a niekto má až dokonca trvalé následky. Okrem tých bežných
problémov, kedy sa organizmus regeneruje, môže dôjsť až post-covidovému syndrómu. Takto je charakterizované alebo nazvaný ten stav po prekonaní ochorenia. Ešte schválne pripomeniem, že tie témy alebo vlastne tie informácie, ktoré tu dnes rozoberáme, sú naozaj len v teoretickej rovine. My nie sme lekári a takisto aj výživové doplnky, o ktorých tu bude reč, nie sú lieky určené na liečenie. A preto v tých vážnejších prípadoch svoje zdravotné problémy vždy konzultujte s lekárom. Ano. Takže toľko na pripomenutie. Takže ochorenie COVID-19 spôsobuje koronavírus SARS-CoV-2. On vlastne oslabuje imunitu a čo je väčšinou taký rovnaký príznak takmer u každého je, že človek sa cíti unavený, má nízky fyzický a dokonca aj psychický výkon a oslabené kognitívne funkcie, najmä sústredenosť. Môže sa objaviť aj niekoľko týždňov až mesiacov po prekonaní ochorenia. Kognitívne funkcie je vlastne ako sústredenosť, pamäť a tak ďalej. Takže tieto funkcie sú naozaj oslabené a keď to trvá dlhšie, tak to citeľne znižuje životný komfort. Príznaky tohto post-covidového syndrómu sú zhrnuté do takého jedného celku a vlastne už tá spomínaná slabosť, neustupujúca únava, dokonca až pocit úplného vyčerpania. Naozaj tí ľudia, ktorí toto prekonajú, častokrát majú veľký problém vôbec s nejakou energiou a stále sa vlastne cítia taký vyčerpaný a zaradiť sa do bežného diania, tak ako boli zvyknutí predtým, im niekedy robí veľký problém. A toto vyčerpanie sa môže vyvinúť až tzv. Chronický únavový syndrom. Takto je vlastne diagnostikovaný, pomenovaný takýto zdravotný problém. Ďalej sa môžu vyskytovať bolesti kĺbov a svalov, čiže bolesti celkovo pohybového aparátu, takisto bolesti brúcha, hlavy a bolesti hlavy častokrát môžu prejsť až do migrénóznych stavov. No a samozrejme, čo sa týka plúc a dýchacieho ústrojenstva, tak je tam dýchavičnosť až dlhodobý kašel, čo je veľmi dôležitý moment, pretože človek cez plúca okysličuje krv a tým pádom, keď to nefunguje úplne v poriadku, tak tam hodne energie človek stratí tým, že nie sú okysličené tkanivá, ani centrálne, ani periférne. No a samozrejme veľmi známe strata čuchu a chuti, zvýšená teplota až horúčka a dokonca bušenie srdca. Takže toto sú také hlavné príznaky post-covidového syndrómu a medzi taký asi najčastejší by som zaradil tú spomínanú slabosť. My sa dostaneme k určitému možnému riešeniu alebo takej určitej pomoci, ktorá bude v rámci prírodnej medicíny navrhnutá, ako znížiť tieto príznaky a vlastne ako znížiť tie následky. Okrem post-covidového syndrómu sa často objavujú tzv. Post-covidové prsty. Je to prejav v podobe svrbiacej až bolestivej výrážky v tvare hrbola na prstoch. Prsty môžu vyzerať ako dokonca po prekonaní omrzlín, niekedy až sfarbené do fialova. Objavujú sa na druhý, tretí deň po chorobe, alebo niekedy aj do týždňa môžu zmiznúť. Zase je to u každého individuálne. Môže to byť úplne nejaká jednoduchá vec. Pozdravujeme aj z Veľkého Pola.
pekný večer. A niekedy tie najhoršie prípady prejdú dokonca až ku gangréne, čiže k odumieraniu tkaní. No, aby sme k tomu nedošli, tak je vlastne veľmi dobre na mieste podporovať tieto tkanivá a vlastne k tomu sa dostaneme, akým spôsobom sa k tomu preventívne správať, aby k tomu prípadne ani nedošlo. Okrem postcovidového syndrómu môže nastať ešte zložitejší alebo komplikovanejší stav Pediatric Inflammatory Multisystem Syndrome, ktorý je vlastne multisystémový zápalový syndrom. Toto je ešte komplikovanejší problém ako postcovidový syndrom a prejavy je ako poškodenie orgánov a bušenie srdca fakt nie je naozaj príjemné, keď to človek pociťuje, srdiečko by malo fungovať tak, aby bolo v poriadku, a keď to človek pociťuje, to bušenie, tak určite to nepridá ani na psychike. No a motanie hlavy, zmena tlaku krvi, to sú všetko parametre, ktoré tomu človeku nepridajú na pohode. Takisto sa môže zvyšovať telesná teplota, objavujú sa bolesti brucha, no a tá spomínaná slabosť a dokonca až taký šokový stav na celkové zhoršenie stavu pri tomto multisystémovom zápalovom syndróme a objavuje sa až na 2. až 6. týždeň po ochorení. Takže tam treba naozaj tú lekárskú pomoc a konsultovať to s lekárom, aby sme sa vyhli nejakým iným ochoreniam, pretože po prekonaní tohto ochorenia ten imunitný systém je naozaj veľmi oslabený a môže ísť aj o nové alebo ďalšie ochorenie. Tak v tom prípade konzultácia s lekárom je určite na mieste, aj prípadné vyšetrenia, aby sme vlastne prišli na to, že či to je len príznak tých následkov, alebo je to nejaké ďalšie ochorenie. Tie príznaky sú veľmi, veľmi podobné. Čo sa týka nejakého triedenia alebo takého častejšieho výskytu, všeobecne sa hovorí, že určité osoby sú viac ohrozené ako niektoré iné a pritom môžu sa prejaviť u každého, teda aj u osôb mladistvých, aj tí dokonca, ktorí sú v dobrej kondícii. Takže dnes vidíme správy, že aj mladí ľudia, ktorí sú športovci, výkonnostní športovci, mávajú aj po prekonaní tieto problémy. Takže nezáleží len od kondícií, je to fakt individuálny problém. Ale čo je dôležité pripomenúť to, že určité skupiny ľudí majú väčšie riziko prekonávania týchto komplikácií po prekonaní ochorenia. A to sú hlavne osoby dlhodobo až chronicky choré. Takže ten, kto má dlhšiu dobu určité ochorenia, tak po prekonaní COVID-19 ten problém sa nemusí, ale môže takzvané ako keby viac prejaviť. A medzi tie skupiny ľudí trpiaci autoimunitnými ochoreniami, no a samozrejme jedinci s oslabenou imunitou, kardiaci, diabetici a obézne osoby. To sú také hlavné pomenované skupiny a podľa tejto charakteristiky by vlastne aj ľudia, ktorí do týchto skupín spadajú, by mohli preventívne predísť týmto zložitejším komplikáciám. Čiže posilňovať imunitu, podporovať srdcovo-cievny systém, kontrolovať alebo regulovať hladinu cukru aj cholesterolu v krvi a samozrejme pri prípade obezity sa snažiť tie váhy dať nejakým spôsobom dole. Pozdravujú nás aj zo Žiaru nad Hronom. Pekný večer aj vám. No medzi tie
autoimunitné ochorenia patrí napríklad skleróza multiplex, astma, celiakia, exém a psoriáza, reumatoidná artritída, systémový lupus erythematosus alebo Hashimotová tyreoiditída. Takže všetky tieto ochorenia môžu pretrvávať v takom zhoršenom štádiu. Takže preto je veľmi dobré ten organizmus podporovať, aby tie komplikácie neprešli do tých ťažších štádií. A čo môžeme vlastne spraviť s tým organizmom v tej dobe regenerácie? Určite každého napadne, že podporovať imunitný systém, ale čo všetko ešte pomôže tomu organizmu, aby sa čo najrýchlejšie dostal do určitej kondícii, kedy vie plnohodnotne fungovať. A to je hlavne dostatočný odpočinok. Čiže ten organizmus naozaj potrebuje ten svoj priestor na to, aby nabral tú energiu, lebo ako sme spomenuli na začiatku, tá únava to je veľmi, veľmi častý prejav. A samozrejme kvalitný spánok takisto veľmi záleží v ktorých časoch, čiže tento spánkový režim je takisto veľmi dôležitý si ho dobre nastaviť. No a v neposlednom rade bohatá, vyvážená strava, čo je ideálne bez konzervantov a iných toxínov, ktoré môžu zaťažovať nielen tráviaci trakt, ale celý organizmus. A niektorí ľudia majú k dispozícii aj zdroj tzv. Superfood, superpotravín. Takže toto sú také ideálne, alebo teda lepšie zdroje potravy, pretože ten organizmus bol zaťažený a keď ho chceme zregenerovať, tak ho nepotrebujeme teda zaťažovať ďalšou kémiou v podobe konzervantov, ale čo najčistejšie. Samozrejme, každý podľa možností čo najčistejšie potraviny a výživové doplnky. No a ďalej, čo môže tomu organizmu pomôcť, je dostatočný pitný režim. Toto je veľmi dôležitá veličina. Mnohí na to zabúdajú a ktorí sú v tomto smere ohrození, sú hlavne starší ľudia, ktorým sa znižuje pocit smädu, takže tam naozaj je dobré ich kontrolovať. A ten pitný režim by mal byť v takom bežnom stave aspoň 3 deci na 10 kg váhy. Čiže keď má človek 100 kg, tak by mal vypiť aspoň 3 litre tekutín. Takže podľa toho sa to dá vyrátať, ako máte hmotnosť, tak toľko tekutín by ste mali v bežnom stave prijať. Samozrejme, keď má človek teploty, tak viac vypotí a zase v takom bežnom živote, keď človek športuje, zase tie tekutiny dostane viac von a takisto, keď je napríklad v saune alebo v teplejších mesiacoch, zase tie tekutiny stráca, takže vtedy treba ešte pridať. Takže ten 100-kilový chlap, tomu už v týchto záťažových mesiacoch nestačí len 3, ale až 4 až 5 litrov tekutín. No a v rámci toho pitného režimu sú vynikajúce v tomto prípade bylinné čaje a tie tiež pripomínam ideálne, pokiaľ máte taký domáci zdroj, jednoducho to fantasticky vonia, čo vlastne pomôže aj v rámci aromaterapii, pomáha na regeneráciu plúc. No a hlavne pravidelné pohybové aktivity. Týmto spôsobom sa človek dostáva pomaly do kondície. Fyzická aktivita má blahodárne účinky na prekrvenie svalov, črevnú peristaltiku, čo je prirodzený pohyb čriev. Takisto na odburávanie stresu, depresí, či na zlepšenie psychického stavu. Aj keď človek nevládze, alebo teda trpí tým únavovým syndromom, tak aspoň do určitej miery by sa mal snažiť realizovať nejaké pohybové aktivity, aspoň do toho štádia, pokiaľ vládze.
a v nejakých tých pravidelných intervaloch, lebo to má naozaj veľký význam pre tú regeneráciu organizmu. Takže oddychovať je určite má veľký význam, ale nerobiť len to. Takže okrem toho oddychovania potrebujem tie fyzické aktivity na to, aby som zapol a podporil tie regeneračné schopnosti tela. Takže naozaj dochádza k lepším procesom. Tie procesy potom prebiehajú plnohodnotnejšie a samozrejme lepšie sa prekrvujú a ukysličujú aj periférne tkaniva. A čo sa týka toho traviaceho systému, že lepšie funguje celý traviací trakt, tak to je veľmi dôležité pre imunitný systém, lebo veľmi dobre vieme, že v traviacom trakte sa nachádza až 70% buniek imunitného systému. Takže my traviací trakt nevyhnutne potrebujeme takisto dostať do kondície a do stavu, kedy plnohodnotne funguje, pretože organizmus je vyčerpaný z určitých živín a tie živiny do tela, do krvi vieme dostať jedine cez tento traviaci trakt. A keď nám nebude fungovať, tak ten organizmus bude slabý dlhodobo. Takže na podporu toho traviaceho traktu je veľmi dobre pozerať a tie fyzické aktivity k tomu prispievajú. Samozrejme aj iné veci, ale toto má vlastne vysvetlenie, prečo tá zdravšia strava, aby sa nezaťažoval vlastne nie len traviací trakt, ale aj ostatné procesy. No. Čo sa týka tej pohybovej aktivity, má to naozaj veľmi širokospektrálne účinky a jedno z ním je aj vyplavovanie hormónov šťastia, čo je veľmi dobrá pozitívna správa, pretože mnohí majú problém s tou psychickou záťažou, až dokonca depresívne stavy, zase je to u každého iné. A určite v rámci tých pohybových aktivít je ideálny pohyb na čerstvom vzduchu, čiže tam sa to naozaj lepšie prekrvuje a hlavne zapájajú sa plúca, lebo viac menej tie sú postihnuté a tie najviac potrebujú tú regeneráciu. A v rámci tej regenerácie je dobré používať aromaterapiu, čo vlastne prospeje tým všetkým bunkám v dýchacom systéme. No a samozrejme posilňovanie imunity pomocou prírodných výživových doplnkov. Minule sme si rozoberali, ako posilňovať imunitu tých látok alebo častíc je viacero, ale naozaj medzi tie najdôležitejšie patrí vitamín C a vitamín D, pretože sa podieľajú na mnohých metabolických procesoch. Toto je terapia, ktorá sa dá použiť takisto v regenerácii a jedná sa o hyperbarickú oxigenoterapiu, ktorú robia Medical Center Adeli. Fantastická vec na celý organizmus, ale teda v tomto prípade hlavne na plúca. Čiže rehabilitácia v tomto smere prináša respiračná fyzioterapia, postcovidová dýchová rehabilitácia a celý komplex podporných terapií. Oni vlastne obnovujú funkčnosť a kapacitu plúc, pretože keď majú nízku kapacitu, tak jednoducho človek sa môže snažiť a nedostane toľko kyslíka do krvného obehu, ako by potreboval. Uľavujú záťaži srdca a celého cievneho systému. No a tak samozrejme aj podporujú trávenie. Vysvetlili sme si, prečo je dôležité aj tráviaci trakt. No a detoxikujú pritom celý organizmus, akcelerujú funkciu nervového systému, žliaz s vnútorným vylučovaním a stabilizujú kompletnú imunitu človeka. Rehabilitácia pôsobí blahodárne na zdravotný stav pacienta ako po fyzickej, tak aj po psychickej stránke.
Celý taký program má Medical Center Adely navrhnutý takým spôsobom, že sú tam určité hlavné veci a medzi ten hlavný program patrí hyperbarická oxygonoterapia, lekárska proprioceptívna gymnastika, Minson, technik, dýchacie cvičenia na podporu autonómneho nervového systému, respiračná fyzioterapia, stimulačná masáž, spirometrický dýchový tréning a v neposlednom rade meditácia spolu so zvukovou terapiou a aromaterapiou. Čím viac týchto konceptov zložím v jeden celok, tak tým silnejšie pôsobenie a tým účinnejšia regenerácia na celý organizmus, ale v tomto ponímaní je zacielený hlavne na ten dýchací systém. A ešte ako podporný program je vhodné použiť vodoliečbu, kryo, bahno, lekársky laser, ultrazvuk, bylinková terapia, no a tie pohybové aktivity, aspoň 3 km behu alebo 30 minút tanca. Odporúčam fyzikálny prístroj na mikrocirkuláciu, siev, prekrvenie organizmu, okysličnú krv, ktorá prenáša viac vitamínov, minerálov. Ďakujeme za túto poznámku. Určite každá takáto rada je vhodná a ďakujeme za to. Verím tomu, že to pomôže aj ďalším, ktorí riešia takéto problémy a hľadajú tieto rady. Naozaj tie spôsoby, akým spôsobom dosiahnuť lepšie prekrvenie a lepšie roznášanie tých živín do celého tela, tak toto je veľmi dôležité. V neposlednom rade, a asi nie každý pozná H2 molekulárny vodík, je to častica, ktorú si vytvára aj telo samé, ale len do určitej obmedzenej miery a pritom má veľmi blahodárne účinky na celý organizmus. Dá sa pomenovať ako taký inovatívny terapeutický nástroj vďaka svojej extrémne malej veľkosti, teda ako najmenšia častica, ten molekulárny vodík prenikne takmer všade, teda až do medzibunkových častí mitochondrií, čo je strojovňa buniek biologického systému. A vďaka týmto parametrom dokáže pomáhať aj tam, kde klasická medicína má určité obmedzenia. Takže tu skýta taká nádej, že aj v tých komplikovaných situáciách si môžeme pomôcť výživovými doplnkami, a čo je veľmi dobré a čo máme odskúšané, molekulárny vodík fantasticky spolupracuje s ostatnými výživovými doplnkami a nehovoriac o výživových doplnkoch Duolife. A keď rozmýšľame o tom, aký výživový doplnok použiť, tak je dobré si pripomenúť zase informácie z minulého vysielania, čo je dôležité pre posilnenie toho imunitného systému. Takže vitamín C a vitamín D sme spomenuli. Pre ten tráviaci trakt tu vidíme vľavo dole probiotika, čiže na to, aby ten tráviaci trakt fungoval, aby sme dokázali tie živiny dostať do krvného obehu, tak probiotika, čo sú vlastne zdravé, prospešné baktérie v tráviacom trakte, tak veľmi dobre ich tam dodať. Čo súvisí napríklad aj s užívaním antibiotík, antivirotík alebo jednoducho liečiv, ktoré sa používali počas toho ochorenia, tak naozaj veľmi zaťažili nie len organizmus, ale hlavne ten tráviaci trakt. A je dosť možné, že znížili počet tých zdravých aktívnych baktérií. Takže preto je dobre ich tam nejakým spôsobom dodávať, aby začal plnohodnotne fungovať. No a samozrejme aj ďalšie mikrozložky, ako je selén, zinok, a samozrejme aj omega-369 mastné kyseliny, ktoré majú viacero účinkov po celom tele, ale tiež pôsobia aj proti zápalu.
pretože ten organizmus po prekonaní je veľmi oslabený a pritom má veľké riziko a je náchylný na ďalšie ochorenia. Čiže my ho potrebujeme čím najskôr dostať do určitej kondícii. Takže ešte raz to zopakujem, ten organizmus potrebuje oddychovať, ale takisto potrebuje sa aj aktivizovať. Čiže každého s mierou. Čiže nie je dobre aj úplne celý ten stav preležať a samozrejme nie je dobre celý stav robiť pri úplne celé fyzické aktivity, lebo by došlo zase k preťaženiu toho organizmu. Takže sledovať si ten organizmus a ponúkať to tomu telu, ako to potrebuje. Čiže striedať ten odpočinok s fyzickou aktivitou, aby dokázal regenerovať a aby dokázal lepšie spracovanie všetkých fyziologických procesov v celom organizme. V minulom vysielaní, keď sme preberali imunitný systém, tak sme tam mali tento slajd znázornený, slajd týchto výživových doplnkov a vtedy som vysvetloval, že prečo je ich tak veľa. Pretože každý určitým spôsobom môže pomôcť v tom posilňovaní imunitného systému. Akurát si idem robiť objednávku. Super, gratulujem. Čím najskôr tieto výživové doplnky má človek u seba, tým skôr tú regeneráciu môže zapnúť. A máme skúsenosti, že vedia pomôcť aj preventívne, že môžu zabrániť tej komplikácii alebo prechodu tých závažnejších štádií. Keď si prejdeme ešte raz tie príznaky alebo tie komplikované stavy, čo sme hovorili o sťaženom dýchaní alebo tej dýchavičnosti, prečo človek nevládze, že má menej okysličenú krv. Z týchto produktov, ktoré sú tu znázornené, vám tento problém vie riešiť zelený chlorofil. Ten chlorofil má zase viacero účinkov, pôsobí aj protizápalu, detoxikuje organizmus. Ale čo je dôležité v tomto zmysle je, že molekula chlorofilu lepšie prenáša kyslík do celého tela ako molekula hemoglobínu, čo je krvné farbivo. Tá molekula chlorofilu na seba oveľa intenzívnejšie naviaže kyslík a lepšie ho prenáša do celého tela, čo človek potom pociťuje ako prílev energie. Takže toto je naozaj veľmi nápomocné v týchto stavoch, keď človek je naozaj oslabený až vyčerpaný, tak pomocou chlorofilu vlastne viac okysličovať aj periférne časti, to naozaj človek na sebe cíti. A keď si prejdeme tie ostatné veci, tak každý ten produkt vie určitým spôsobom pomôcť. A tá oranžová fľaška, to je vlastne vláknina, ktorá spolu s tými probiotikami vie veľmi dobre spolupracovať, pretože vláknina je vlastne potrava pre tie probiotika. Aj to sme si vysvetlili, že probiotika sú zdravé črevné baktérie, prebiotika je vlastne potrava pre tie baktérie, v tomto prípade fiber, a existujú ešte tzv. Postbiotika, čo je vlastne výsledný produkt, ktorý majú vytvoriť tie probiotika, aby boli prospešné organizmu. Čiže okrem zušľachťovania krvi je ten tráviaci trakt veľmi, veľmi dôležitý a tu máme vlastne výživové doplnky, ktoré v tom všetkom naozaj vedia veľmi dobre pomôcť. Keď sme spomenuli omega-369 mastné kyseliny, v tejto zlatej fľaške máme presne nastavenú koncepciu týchto kyselín, pretože sú v tom takzvanom zlatom pomere. Veľmi dobre vieme, že ten pomer medzi 3 a 6 väčšina obyvateľstva má nezdravý, pretože sa pohybuje okolo 1:30. Niektorí majú menšie číslo, niektorí väčšie, ale zdravý pomer by mal byť okolo 1:3 alebo 1:5. A tento správny pomer je v tomto zlatom oleji nastavený približne od 1:1 až po 1:5.
A keď človek dlhodobejšie užíva tento olej, tak vlastne okrem toho, že dodáva do organizmu dôležité zložky, pretože je zložený až z 13 panenských olejov, tak nastavuje aj ten správny pomer omega-3, 6, 9 mastných kyselín. No a 9 je tam z toho dôvodu, aby tlmila negatívne vlastnosti šesky. Každý má určitý význam, ale šeska môže aj určitým spôsobom vplývať aj negatívne a preto je tam aj 9, aby tieto negatívne vlastnosti brzdila. Takže má to význam celý takýto komplex. Takže je oveľa výhodnejšie mať tieto živiny, tieto látky v tom komplexnom účinku, aby sme nemuseli špekulovať a nastavovať si dávky toho. Naozaj nie sme žiadni vedci, žiadni lekári, aby sme si toto mohli dovoliť. Čiže používame len náš jednoduchý rozum a jednoducho to, čo nám príroda dala, nám vie s tým aj pomôcť. Mladý chalan má problém s dýchaním, čo by bolo dobre užívať. Takže pri tom dýchaní, ako sme spomenuli, na lepšie okysličovanie krvi je chlorofil, ale čo sa týka podpory plúc a celého dýchacieho systému, tak tomu pomáha hlavne Proimmuno, ten kapsulový produkt s tým modrým pásikom. No a Proimmuno vlastne okrem toho, že má v sebe špeciálne látky, ktoré vedia pomôcť aj proti týmto patogénom, tak vie podporovať práve regeneráciu celého dýchacieho systému. Okrem dýchacieho systému aj srdcovo-cievny a nervový systém. Čiže toto Proimmuno je naozaj fantastické v tomto smere, ktorí ľudia ho používajú aj preventívne, hlavne v tých prechodných obdobiach na jeseň a na jar. Máme tu až 3 kapsulové produkty, čiže okrem Proimmuna je to aj Borelis Pro alebo ProSelect. Každý z týchto produktov pôsobí proti patogénom, ale každý má iný mechanizmus účinku. A ten Borelis môžeme pomenovať ako tzv. Širokospektrálne antibiotikum, ale upozorňujem, že prírodné, pretože prírodné antibiotikum a syntetické je obrovský rozdiel, pretože to syntetické antibiotikum, okrem toho, že likviduje patogénne mikroorganizmy, hlavne teda patogénne baktérie, tak nám zlikviduje aj tie dobré, ktoré potrebujeme do toho traviaceho traktu. Kdežto toto prírodné antibiotikum tie zdravé baktérie podporuje. Takže toto je veľmi dôležité, že pôsobí proti zápalu, pôsobí proti tým patogénom a tie zdravé baktérie, ktoré potrebuje ten traviaci trakt, tak tie podporuje. Na ProSelect je taký silný, kde tie zložky v rámci prírodnej medicíny sú považované za tzv. Všeliek, takže tu vieme pomôcť celému organizmu v tom regeneračnom procese a samozrejme aj v tom protizápalovom účinku. A čo sa týka ešte toho dýchania, tak máme tam detský sirup Sanvital, ktorý je síce špeciálne postavený pre ten detský organizmus, ale takisto zo skúseností máme informácie, že vie pomôcť aj dospelým osobám a čo je zase veľmi dobrá pomôcka aj starším ľuďom, ktorí majú problém s tým dýchaním a ten Sanvital je preto taký nápomocný, lebo tiež pomáha regenerácii dýchacieho systému, takisto pôsobí proti kašlu. Je jedno, či je to vlhký alebo suchý. Všeobecne pôsobí veľmi dobre proti kašlu a samozrejme aj podporuje imunitný systém. Takže pre deti výborná vec, ale môžeme naozaj opomenúť to, že pomáha všetkým ľuďom, čiže aj dospelým a hlavne tým starším osobám. Čiže odpoveď na tú otázku, čo užívať pri probléme s dýchaním, je podpora dýchacieho systému pomocou Proimmuna, pomocou sirupu Sanvital a na to lepšie okysličovanie krvi je chlorofil. A takisto tu máme červenú fľašku,
ktorá sa volá Moja krv a vlastne tá Moja krv podporuje krvotvorbu, čiže nie len lepšie prenášanie kyslíka do celého tela, ale vznik nových zdravných krvných buniek, čo je veľmi dôležité, lebo tie krvné bunky môžu byť určitým smerom obmedzované alebo dokonca až likvidované práve že vírusom, pretože svojou štruktúrou sa naväzuje na tieto bunky. A preto potrebujeme aj podporiť krvotvorbu každú chvíľu, každú sekundu. Niektoré bunky zanikajú a vznikajú. A vzniknú dobre len na základe toho, že im dáme živinu a začnú fungovať plnohodnotne až počas určitého obdobia, kedy potrebujete živiny. Normálny biologický proces pre vznik a plnohodnotné fungovanie buniek trvá až 3 mesiace. Takže treba na toto myslieť, že keď sa regenerujem z určitého problému, tak nedá sa to spraviť jednoduchou cestou, že užijem nejakú jednu tabletku a všetko je vyriešené. Je to naozaj dlhodobejší proces, kedy potrebujem dodávať živiny do celého tela a veľmi obozretne sme tam spomenuli, že podľa možností čo najčistejšie, čo sa týka výživových doplnkov Duolife, ako prvé na svete tieto v tekutých stavoch sú naozaj 100% čisto prírodné. Čiže splňajú vlastne parametre, kedy po prekonaní ochorenia COVID-19 by sme nemali zaťažovať organizmus nejakými ďalšími konzervantmi a toxickými látkami, pretože výživové doplnky Duolife nemajú absolútne žiadny konzervant, takže v tomto smere sú naozaj veľmi, veľmi nápomocné. A takisto v tej žltej flaške Vita C. Myslím, že ťažko budete hľadať niekde naozaj čisto prírodný vitamín C, ktorý by sa mal vlastne menovať ako tzv. C-komplex, pretože vitamín C nie je len kyselina askorbová, ale je tam súbor ďalších, on sa tomu hovorí tzv. Biologické pozadie. A tento komplex je v tomto Vita C-čku nastavený, čiže je to originál prírodný vitamín C, tak ako sa originál v prírode nachádza. Čiže nie je to zase žiadne umelý vitamín, pretože ten má úplne zase iné parametre, iné funkcie. Telo je z prírody, organizmus funguje prirodzene, ale len na základe toho, že mu dáme prírodné zložky. A tieto produkty sú naozaj 100% prírodné a tie zložky dodávajú v tom originálnom prírodnom stave, tak ako ich príroda vytvorila. Aj ten výrobný proces je minimalizovaný vďaka tých nových technológiám, ktoré si firma dala patentovať. A minimalizovaný do tej miery, že nechce ovplyvňovať tie biologické deje a tie parametre samotnej suroviny. Čiže je len zastabilizovaný do tej miery, aby sme ho vedeli dlhšiu dobu skladovať a preniesť ku konečnému zákazníkovi. Tá fľaša je sterilná, keď tie extrakty sa dávkujú do týchto sklenených fľaš a keď sa to uzavrie, tak to naozaj vydrží dlhšiu dobu, aj napriek tomu, že tam konzervanty nie sú, pretože paskalizácia, tie mnohé mikroorganizmy, ktoré by mohli začať biologické procesy, sú vlastne zlikvidované. Ten obrovský tlak 2000 barov všetky mikroorganizmy zlikviduje. Overenie toho, že či to obsahuje alebo neobsahuje konzervanty, je úplne jednoduché. Otvorte si fľašku, nechajte ju otvorenú v prirodzenom teplom prostredí. Za 2-3 dní vám začne určite pracovať, lebo už sa tam dostanú mikroorganizmy, ktoré začnú riešiť tento proces. Takže keď to chcem mať nepoškodené a chcem ho využívať celý mesiac, tak určite opatrne naliať do pohárka, zbytočne sa toho nedotýkať, určite nepiť z fľaše, lebo aj na perách máme baktérie, ktoré keď sa dostanú zase donútra do tekutiny, tak tam začnú
procesy a môže sa nám to pokaziť. Takže naliať do pohárika, zavrieť a zase odložiť do chladničky. Toto je ideálny stav, kedy už otvorený výživový doplnok môže dlhodobejšie byť stabilizovaný v tom stave, aby sa nepokazil. No a deň a noc, to je vlastne ucelený komplex zložiek. Je to vlastne taká ucelená zostava všetkých zložiek, ktoré organizmus potrebuje, čiže vitamíny, minerály, všetky mikro-makrozložky, antioxidanty, bioflavonoidy. To je tak hodnotný produkt, že by sa teoreticky ani nedala povedať hodnota. Samozrejme, každý má svoju cenu. Ale v tomto zmysle je to naozaj veľmi vzácny produkt, ktorý vie komplexne pomáhať celému organizmu. No a ten olej, ktorý som spomínal v rámci 369 mastných kyselín, on pôsobí ako synergidátor, teda posilňuje účinky všetkých ostatných výživových doplnkov, alebo aj živín, ktoré chceme do organizmu dodať prostredníctvom stravy. Takže komplex týchto produktov má obrovský význam na to, aby všetky tie procesy v tele fungovali komplexne. No a ja som spomínal, že dnes budeme mať vo vysielaní aj hostia, ktorý prešiel týmto ochorením, ktorý nám povie, akým spôsobom toto riešil, a tým hosťom alebo hostkou je Mirka Rindošová, ktorú tu vítam. Pekný večer, ahoj. Ahoj, aj všetkým prajem pekný večer. Odkiaľ vysielaš? Popradu, tak zdravíme aj tvojich známych do Popradu, aj na celé Slovensko. Ty si prešla týmto ochorením vlastne nedávno, je to veľmi čerstvé, áno? Áno, presne tak. Ako si pociťovala priebeh samotného ochorenia? Tak prvý deň, ako som dostala, tak bolo všetko OK, ale ten druhý, tretí a štvrtý deň som sa nevládala postaviť z postele, silné bolesti hlavy, malátnosť, nechutenstvo do jedla počas celej karantény vlastne. Čiže keď ti bol diagnostikovaný, tak si vlastne nastúpila na ten karanténny systém. A tie príznaky, vlastne to, o ktorých sme aj hovorili, tá malátnosť, takže naozaj ten organizmus bol oslabený? Áno, bol. A ako organizmus reaguje už teraz v tomto štádiu po prekonaní tohto ochorenia? Ako sa cítiš teraz? Veľmi dobre sa cítim, len ešte niekedy ma začnú bolieť kríže a pravý bedrový klb, ale je to už mnoho lepšie. Čiže problém aj s pohybovým aparátom. A tieto problémy si mala už aj predtým, pred ochorením? Nie, nemala. Až po ochorení. Čiže tu vidíme zase ďalšie rizika, kedy to ochorenie môže podporiť problém, ktorý sa nachádza aj inde, mimo dýchacieho systému. Ten problém niekde v organizme môže driemať, my ho nemusíme pociťovať, ale toto ochorenie ho môže práve že podporiť. A v tom regeneračnom procese my vieme vlastne tento efekt utlmovať, aby tie problémy neprechádzali do tých závažnejších štádií. No a čím si pomáhala v tom regeneračnom procese, ktorý vlastne teraz vlastne prevádzaš? Tak jednoznačne Proimmuno, vitamín C, aloe, Borelis Pro a Sanvital. Takže tie doplnky, ktoré sme spomínali. A akým spôsobom si to dávkuješ? Tak počas
toho, keď som bola pozitívna, tak som brala 4-krát denne aloe, aj s vitamínom C, 3-krát denne po 2 kapsule pro imuna, aj prostik som si k tomu už dala. A deň a noc klasicky, ráno a večer. Ráno a večer. Takže ja len pripomeniem pre tých, ktorí ešte nemajú takéto informácie, že bežná dávka kapsulových produktov sú 2 denne a samozrejme, čím je závažnejší problém, tým je dobre tú dávku zvýšiť. Tým, že sú to všetko adaptogénne zložky, nedá sa s nimi predávkovať, organizmus ich plnohodnotne metabolizuje a tiež to má zase určité obmedzenia, zbytočne netreba toho užiť veľa, ale od 2 do 6 kapsul denne má význam túto dávku zvýšiť. Čo je dobré, ale rozdeliť na niekoľkokrát denne. Čiže Mirka si to spravila veľmi dobre, že si to dala vlastne 3-krát denne, ráno, na obed, večer. A čo sa týka aloe, veľmi vzácna vec, ktorou sa tiež takisto vôbec nedá predávkovať. Aloe samé o sebe je adaptogénne a dá sa používať non-stop a v tomto smere platí čím viac, tým lepšie, lebo on podporuje hojenie, čiže ten regeneračný proces, o ktorom dnes večer hovoríme, tak to aloe vie nesmierne podporiť, pretože urýchľuje hojenie a takisto pôsobí proti zápalu a takisto podporuje aj dýchací systém a v neposlednom rade ten spomínaný tráviaci trakt. Aký máš teraz pohybový režim v tomto štádiu regenerácie? Veľa sa prechádzam, veľa chodím hlavne a sem tam aspoň raz do týždňa sa snažím ísť do posilky, čo máme doma, dole, v bytovke. Takže trošičku toho pohybu nezaškodí naozaj. A čo sa týka toho únavového syndromu alebo tej slabosti, ešte stále to pociťuješ? Ešte stále pociťujem, ale snažím sa nie často ležať v posteli. Akým spôsobom sa ti snaží tento problém tej slabosti vyriešiť? Tým odpočinkom alebo naopak nejakou aktivitou, aby sa ten organizmus lepšie prekrvil, okysličil? Aktivitou. Alebo čo ti tak pomáha, že vieš, že organizmus sa cíti lepšie? To fyzickou aktivitou. Áno. Čiže aj na tom čerstvom vzduchu sa tá krv lepšie okysličuje. Čiže tak, ako sme spomínali, naozaj taký dobrý kompromis nájsť medzi tými pohybovými aktivitami a odpočinkom. Ešte možno dobre spomenúť, koľký deň si po prekonaní tohto ochorenia? Približne? 2,5 týždňa, tak. Dobre. Takže si približne v tom období, ktoré sme spomínali medzi 2. a 6. týždňom, kedy je veľké riziko práve tých postcovidových problémov. Čiže v tomto štádiu podpora imunitného systému je veľmi, veľmi dôležitá. A preto výživové doplnky Duolife, ktoré sú čisto prírodné, v tomto zmysle majú nesmierny, neoceniteľný význam, pretože nejakým spôsobom nezaťažujú organizmus, nezaťažujú rôzne procesy a čo je veľmi dôležité, nezaťažujú tráviaci trakt, naopak ho podporujú. Takže to, čo sme celý ten proces spomínali, ten regeneračný proces, odvtedy, ako dostaneme nejakým spôsobom tie výživové zložky do tela, tak ten tráviaci trakt je ako vstupná brána a tieto výživové doplnky Duolife tú vstupnú bránu dokážu vlastne otvoriť. Takže tie výživné zložky, či už zo stravy alebo z výživových doplnkov môžeme hravo dostať do organizmu, pretože podporujú vstrebávanie v klkoch do mikrokapilár a do krvného obehu a následne do ďalších orgánov a periférií v organizme.
keď si prekonávala to štádium, tiež si pociťovala ten problém s tou únavou a s tou slabosťou? Áno. A teraz aspoň teda cítiš, že sa to zlepšuje, alebo stagnuje to na určitej úrovni? Zlepšuje sa to pomaličky. Super, gratulujem. A čo sa týka dýchania alebo nejakých problémov s dýchaním, porovnaj to, aký bol problém s dýchaním v rámci toho priebehu ochorenia a v rámci teraz regeneračného procesu. Ja som zase s dýchacími cestami problém nemala, práve že iba ten kašel. Čiže neviem to porovnať. No tak si z tých šťastnejších ľudí a zrejme aj preto, pretože sa venuješ aj tej prevencii. Čiže si používala tieto výživové doplnky aj pred tým ochorením? Vlastne niektoré áno, ale väčšinu, čo mi bolo odporúčané, tak počas korony vlastne začala. A vlastne beriem teraz. Do určitej miery si podporoval ten imunitný systém, aj bez ohľadu na to, či si vedela, či budeš mať alebo nebudeš mať toto ochorenie. A samozrejme, ako som spomenul, nedá sa týmto predávkovať. A už teda, keď aj nastane ten problém, tak podporím ten organizmus vyšším dávkovaním. Takže vlastne počas celého roka ja môžem tento organizmus podporovať týmito prírodnými doplnkami, pretože je to jednoducho prirodzená výživa buniek. Ono sa tomu aj hovorí, že je to bunková výživa. Sú to prirodzené zložky, ktoré by sme inou cestou mali dostať pomocou stravy do organizmu. No ale bohužiaľ dnešná strava neobsahuje tieto zložky v takom množstve, ako by organizmus potreboval. Takže suplementácia je v tomto zmysle naozaj nevyhnutná. A budovanie toho imunitného systému, ako som povedal, že je to prirodzený biologický proces, sa nedá len tak zo dňa na deň, ale trvá určité obdobie. Tak čím skôr na to človek myslí, tak tým má väčšiu šancu neprejsť do tých ťažších štádií. Takže aj po tom prekonaní ochorenia COVID-19, kedy je ten organizmus veľmi oslabený, ten regeneračný proces má veľký význam, pretože potrebujeme ten organizmus dostať do kondícií. Takže ja len zopakujem to, čo som už viackrát povedal. Podpora imunitného systému, podpora traviaceho traktu a regenerácia dýchacieho systému, srdcovo-cievneho systému a nervového. Toto všetko vieme dostať do kondície pomocou týchto výživových doplnkov. A ktorý tam ešte nebol, je prostík, ktorý sa všeobecne používa na regeneráciu pohybového aparátu, ale on má takú vlastnosť, že fakt je širokospektrálny a dokáže regenerovať tkanivá, nie len kosti, kĺby, svaly, šlachy, ale aj mäkké tkaniva, čiže vie podporiť regeneráciu vnútorných orgánov. Takže takisto vie pomôcť pečení, obličkám a samozrejme aj tým plúcam. Čiže v tých poškodených tkanivách tento prostík vie zapnúť regeneračné procesy a vlastne sa obnovujú tie tkanivá, ktoré boli poškodené. Tento prostík im v tom vie veľmi dobre pomôcť. No a tým, že tam máme aj proimuno vlastne ochraňuje ten organizmus, má takú ochrannú funkciu a prostík má zase regeneračnú funkciu, čiže vytvára tie zdravé tkaniva. Čiže proimuno zvyšuje odolnosť a zároveň prostík zlepšuje regeneráciu, vznik nových zdravých buniek, vznik nových zdravých tkanív. Čiže preto je dôležité, to je vysvetlenie na margo toho, že prečo tých produktov tam bolo znázornených toľko. Pretože keď dáme ako komplex, myslíme na všetky tie procesy, ktoré sa v organizmu deje. Mirka, držíme ti palce na to, aby tá regenerácia ti prebehla čo najlepšie, aby si sa vyhla rôznym komplikáciám, ktoré teoreticky môžu, ale nemusia nastať. No a sám za seba ti prajem veľa zdravia
a keď budeš mať zase ešte nejaké poznatky, tak ich uvítame a budeme veľmi radi, keď nám ich napíšeš do skupiny Štúdio zdravie, do komentárov. Ďakujem krásne a prajem všetkým ešte pekný večer. Aj my ti ďakujeme a pekný večer. Ahoj, maj sa. Čau. No a Ahoj. Tomáš, ahoj Mirka, ďakujeme. No a Tomáš vlastne, vidíte, že už ukončil prezentáciu a naozaj tá hodinka veľmi rýchlo prebehla. Ja vám ďakujem za váš čas, za vašu pozornosť a len pripomeniem, že budúci týždeň tu budeme opäť v tomto istom čase, v stredu o 20. hodine a budeme hovoriť o téme darcovstvo krvi, vlastne v súvislosti aj s týmito témami, ktorými sme prechádzali posledné vysielania, ale aj v súvislosti používaním výživových doplnkov Duo Life, pretože to má veľký význam, keď sme hovorili o krvotvorbe, o posilnení imunitného systému. No a Tomáš nám o tom bude naozaj veľmi, veľmi sofistikovane hovoriť, pretože ako darca krvi má s tým naozaj veľmi kvalitné a dlhoročné skúsenosti, takže ja nebudem všetko prezrádzať, nechajme si to ako také prekvapenie a bude to naozaj zdroj kvalitných informácií, takže sa máte na čo tešiť a nemusíte čakať až celý týždeň, pretože veľkú dávku informácií o týchto výživových doplnkov môžete dostať už zajtra v tomto istom čase o 20. hodine, pretože celý tím kolegov vás uvíta vo vysielaní tu na skupine Štúdia zdravie a prinesie vám ešte viac informácií, ako som vám povedal ja. Čiže vlastne ucelý ten komplex, ktorý sme začali a ponúkne vám komplex informácií na to, aby ste vedeli používať výživové doplnky vtedy, kedy ich organizmus naozaj potrebuje. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť, prajem vám pekný večer a hlavne toho veľa zdravia, naozaj. Majte sa pekný večer.